Tak sa teším veľmi tomu, že ste mohli teraz vidieť tento v poradí druhý videoklip, ktorý sa nahrával v meste Vrano nad Topľou. A na pieseň Ešte sa to dá z môjho prvého albumu, ktorý sme nahrali v Prešove v roku 2008. Tento klip som veľmi rád, že uzrel svetlo sveta a že veľmi veľa ľudí, počte cez 33, sa podielalo na jeho výrobe. A som veľmi rád predovšetkým tomu, že nejaké dielo, ktoré akékoľvek človek robí, ako nerobí s Božím požehnaním, nemôže mať svoje poslanie, nemôže mať možno svoj, tak povedzme, nechcem povedať, že ľudský, ale ten úspech. A preto som rád, že Boh mi poslal do cesty, do života ľudí, ktorí mi práve aj v prezentácii tohto videoklipu veľmi, veľmi pomohli a zároveň vytvorilo sa také nádherné spoločenstvo ľudí, ktorí chceli sa podieľať na výrobe tohto videoklipu. Poďme sa teda pozrieť, ako to všetko začínalo. Pri výbere miesta, kde hrála kapela, tak bolo to také zaujímavé hľadanie, pretože tu v Čemernom som našiel také jedno veľké silo, kde sa uchovala pšenica a taký veľký sklad. A keď som išiel za šéfom, pánom Šimkom, sa spýtať, že či by sa to dalo, a predstavil som sa, že som Peter Milenky, som kňazom, venujem sa tomu žánru gospelovej hudby. Rád by som nahral videoklip na pieseň Ešte sa to dá, on si tak pekne všetko vypočul a tak sa na mňa pozrel a s takým pokojom a kľudom povedal, tak ešte sa to dá aj z našej strany. Takže som bol veľmi rád, že týmto spôsobom sme našli miesto nahrávania. Ešte sa to dá vedieť, s kým smiem kráčať. Ešte sa to dá, ešte sa to dá. Páde znovu začať. Pri výbere skladby na ten druhý videoklip sme sa radili všetci v kapele. Zavolal som Milošovi Humeníkovi, Mateovi Husovskému, Jankovi Poráčovi, Jankovi Ohriňákovi a takisto aj Zúkarovi, Vládkovi Strákovi a všetci to tak zhodne dohodli, ako bez toho, že vedeli vzájomne o sebe, že táto pieseň ešte sa to dá. A hlavne kvôli tomu, že nesie v sebe také veľké poslanie. Dobre, pozor, hudba. Participovali pri príprave tohto videoklipu. Začali na koncerte Scorpions v Košiciach US Steel, kedy som s takou túžbou sa podielil s pánom Jankom Baľovčinom a o tom, že by som chcel nahrať videoklip a neviem, akým spôsobom by sa to dalo a kde. A on hovorí, že má svojho syna, Mareka, ktorý rád takisto nahráva. Ja hovorím, poznám jedného chlapca, Paľa Kocana, ktorý vlastne takisto sa venuje kamere. Celý videoklip, čo sa týka hangáru, sa nahrával veľmi dlho, 6 hodín. A v podstate jeden deň, asi tak 2 hodiny len príprava scény a druhý deň na ostro sa nahrávalo od 8. pomaly do 2. do pol tretej rána, takže to bolo veľmi zaujímavé.